Ahojte priatelia, máme tu taký trošku dlhší príbeh, tak si ho poďme prečítať. Ahoj Patrik, mám aj ja situáciu, o ktorej neviem čo s ňou. Som s partnerom 3 roky, je rozvedený, jeho bývalá si našla iného muža, máme 9 mesiacov dieťa, teda 9-mesačné dieťa. Naše hádky vyzerajú tak, že na mňa veľmi kričí, ponižuje, hovorí mi, že som narcistka, manipulátorka, zosmiešňuje moje pocity a prežívanie, že vytváram len drámu, keď si chcem zastať aj samu seba a nastaviť si hranice. Takže tu vidíš, že tento chlap na teba kričí, vrieska, určite aj nadáva, škaredo ti rozpráva. A tu vidíme, že prečo sa s ním táto minulá partnerka rozviedla, lebo tento chlap je čistý chaos. Úplne čistý chaos. Chlap do vzťahu prináša harmóniu, kľud a rieši chaos ženy, čiže emócie. Vypočuje a porozumie. Tento chlap není vysporiadaný. Celé svoje vnútro, teda zrkadlí svoje správanie, aký človek je, teda hovorí, že narcistka, on je narcista, on je manipulátor a on je taký, ako ti rozpráva. To si musíš uvedomiť, že ľudia ti len zrkadlia svoje správanie. Vykrikujú ti to, čo si vnútri prežívajú. Takže keď ti niekto vykrikuje to, že ty ho podvádzaš, ty ho klameš, ty si hľadaš iných partnerov, tak presne toto robí ten človek. Toto presne zrkadlí. Presne toto robí. A ty nechceš byť kurva vo vzťahu, kde na teba niekto kričí, kde ti niekto nadáva, kde ti niekto škaredo rozpráva. Toto je len začiatok. Vezmi si, toto je začiatok niečoho horšieho. Ak on na teba kričí, vrieska, čakaj niekedy v budúcnosti, že ťa môže byť. Tá bývalá žena kvôli tomu odišla. Že ho nechala, lebo je kokot. Nevysporiadaný, chaotický. Chápeš? V takomto vzťahu proste nechceš byť. Ty potrebuješ mať kľud, harmóniu, ty sa chceš tešiť domov. Ty sa chceš tešiť na partnera, ktorý ťa vypočuje a porozumie, je k tebe dobrý, je k tebe milý, vymýšľa výlety, vymýšľa rande a tak ďalej. Toto ty nechceš do vzťahu proste. Za žiadnych okolností toto nechceš proste. Keď si chcem zastať aj samú seba a nastaviť si hranice. Proste stále sa snažíš nastaviť hranice, tento kokot ťa nerešpektuje. Absolútne vôbec nemá pre teba žiadny rešpekt. Preto sa k tebe tak správa, preto je taký hnusný a nepríjemný. To si musíš uvedomiť. Ty nechceš chlapa, ktorý je nerešpektujúci voči tebe. Ak ty ho nejakým spôsobom rešpektuješ a on robí toto, tak to je čistý čurák. To nechceš vo vzťahu proste. Keď niekto nerešpektuje tie hranice. Ty musíš z takéhoto vzťahu proste odísť. Stoj čo stoj a hneď. Najlepšie hneď, ak je možnosť. Na terapie chodím už dlhšie, aj mi to veľmi pomáha. Chcela by som, aby on niečo so sebou spravil, ale nechce. Tu vidíš, že sa snažíš len ty. Tu vidíš, že sa snažíš len ty niečo napraviť. On nerobí nič. On to má úplne u piči. Niečo napraviť, niečo zmeniť. Vidíš to na jeho správaní. Nič nerozpráva, nič nekecá. Proste je to čistý idiot. To nechceš takéhoto človeka vo vzťahu proste. Ktorý sa nesnaží nejakým spôsobom. Keď ty vytváraš nejaké veci, že ty chodíš na terapie. Na čo sú ti vlastne terapie, keď ty ideš na terapiu, ideš tam, je ti lepšie a potom príde domov idiot, ktorý ti vykrikuje, kričí, nadáva ti, škaredo sa k tebe správa. Tie terapie sú absolútne zbytočné potom. Vyhadzuješ peniaze, aj keď vieš, že keď prídeš domov, bude tam znova chaos. Vyhadzuje nás stále preč z domu, so synom pri každom konflikte a zahadzuje rodinu. Ja tu z tohto čítam, že tento chlap proste nechce ďalšie deti. Nechce dieťa. Lebo chlap, ktorý chce mať rodinu, chce mať dieťa a chce mať ženu, tak toto nikdy neurobí. Ja mám kamaráta proste, ktorý má dcéru, hej, a nikdy som ho nevidel takto sa správať ku svojej žene. Taktiež aj druhého kamaráta mám tiež, čo má deti, a nikdy som ho nevidel toto robiť, že by vyhadzoval svoje dieťa alebo svoju ženu z domu pri nejakom konflikte. On proste je presvedčený o tom, že chce mať dieťa, chce mať rodinu a chce mať deti a bude sa následne tak správať. Chalani proste makajú, vytvárajú si teraz ďalšiu pizzeriu a robia. Robia na biznise, proste orientovaní na misiu sú. Sústredujú sa na misiu a ich ženy sa sústredujú na vzťah. Proste chalani makajú. Nikdy som ich v živote takto sa nevidel správať ku svojim deťom. Ani ku svojej žene. Taktiež moja sestra. Ona má partnera a ja som jeho nikdy nevidel, aby vyhadzoval svoje dieťa alebo svoju ženu z domu. Toto je čistý chaos, tento chlap. On proste nechce deti s tebou. A preto sa takto správa. A ty to nechceš do vzťahu.
Hovorím, toto nechceš mať doma. Takýto chaos. Ty chceš mať proste kľud a harmóniu. O ďalšie bývanie sa postará a zaplatil, ale ja som úplne zúfala, čo toto za človeka. Ono je to síce pekné, že ti zaplatí veci, ale keď ti 90% času berie tvojej energie, tvojej emočnej energie týmto chaosom, ktorý on vytvára, to proste nechceš. Najlepšia možnosť, čo môžeš urobiť, je ísť ku rodičom, nechať tohto kokota doma samého, nech premýšľa o tom, nech si prejde nejakou emočnou bolesťou a nech z toho vyrastie. Ale ja mám pochybnosť, že on nevyrastie z toho. Lebo keď toto robil aj s bývalou partnerkou a nevyliečil sa a robí to aj tebe, tak, dievča moje krásne, budeš musieť sa ďalej vypadnúť preč. Vyrieš si to tak, aby ti platil na dieťa a ty buď na chvíľočku u rodičov, kým si nenájdeš vlastné bývanie. A potom si nájdi do vzťahu človeka, ktorý bude chcieť dieťa a vzťah a rodinu. Chápeš? To presne veľa žien má tento problém, že oni proste ostávajú vo vzťahu s očakávaním, že sa ten partner zmení. Ale ten človek sa proste nezmení. On keď tam bolo písané, že boli spolu 3 roky, takže si urobili po 2 rokoch dieťa a keď ten človek sa za ten rok nezmenil a ešte väčší idiot je, tak ešte väčším idiotom bude. Chápeš? A ešte mu aj nastavuješ hranice a on to má úplne uprdele. To nechceš tam byť v takomto vzťahu. Nechceš proste. Za žiadnych okolností. Nech sa deje, čo sa deje. Si vo veľmi nahovno pozícii, lebo ja vidím, že si tam stále, tak určite máš peniaze na to, aby si odišla. Proste ty potrebuješ peniaze, aby si odišla, alebo choď ku rodičom a nech sa ti rodičia starajú o dieťa a ty chod zatiaľ do práce a urob si nejakú rezervu a potom chod do nejakého bytu. To je jediné riešenie. Len ti hovorím, že nechceš byť v takomto vzťahu. Ja ako chlap ti musím povedať, že ja som 90% času hravý a zabavný, je snou sranda. Keď mám nejaké frustrácie alebo niečím si prechádzam, držím piču a riešim si to v hlave, aby som si to vysporiadal a potom pracujem na svojej misii alebo zarábam peniaze v robote. Toto je celý môj život. A ty chceš proste do vzťahu regulovaného a stabilného chlapa, ktorý vie, čo od života chce. Vie regulovať svoje emócie. To, keď napríklad sa naserie v robote za nejakú vec, tak to nedonesie domov. Vyrieši si to cestou v aute, kým príde domov. A domov príde vysmiatý, aby spravil harmóniu doma. Že vysranduje teba, vysranduje seba, urobí si srandu zo seba, z teba trošku. Normálnym a zdravým spôsobom, hej, nebude ťa urážať, nebude ťa podpichovať a tak ďalej, proste si urobí srandu, na ktorej sa obidva smejete. Rozumieš, že toto chceš ty do vzťahu? Nie čistý chaos. Takýto, čo si ty tu prežívaš. Jediná vec, ktorá ti pomôže v tomto momente, je vypadnúť sa ďalej čo najskôr. Lebo budeš si zažívať ešte horšie emočné peklo, horšie veci sa ti budú diať a možno po 2 rokoch si uvedomíš, že ty tam nechceš byť. A ty si dokážeš týmto spôsobom ušetriť 2 roky tvojho času. Rozumieš? Vypadni odtiaľ čo najskôr. A keď budeš si hľadať nejakého nového partnera, tak selektuj. Selektuj z tých ľudí, lebo doteraz si prežívala chaos, tak vieš, že aký chlap prináša chaos. Tak takého si nehľadaj do života. Chápeme sa? Priatelia, vaše správy mi môžete písať do DMs na Instagrame alebo TikToku. Ďakujem za váš čas a my sa vidíme pri ďalšom videu. Nazdar.